Takže čaute, ja som Lukas 33 a to vás pri ďalšom videjku. No a dnes tu máme tretí diel z hry School Days. No a stala sa taká vec, že viete, ako som mal toho ten prerušlý charakter, hej? Tak som s ním hral za kamerou, lebo som sa pokúšal proste zarobiť nejaké peniaze, hej? V tom bare, hej, že tam budete hrať na nejaký nástroj a dostanete peniaze. No a tak som to skúšal a furt sa ten chaloško dostal do takých problémov a bolo to hrozné úplne. A nakoniec sa stalo to, že ma proste vykopli zo školy, dali ma proste hec zo školy. No a tak som si teda založil nový charakter. Je to tu tento chaloško, 50 cent. No a proste budem hrať za ňoho. A samozrejme, v dnešnom dieli by mala byť bitka. Čiže to bude. To sa nič nebojte, proste bitka bude. A koniec hodiny, okej. Okay. No a proste bitka bude. You could be the guy for me, but I need to prove first. Aha, čiže Elizabeth King by mal byť v kafetérii a mal by som ju zbiť, Elizabeth King. Okej. Okej, čiže to tu, čo má vlasiak. Dobre, to je jedno. Tu, čo má vlasiak Amy Winehouse, len blond. How did Gandhi protest? Však dobre, ja tam idem. Zase budem meškať. Videl som peniaze? Videl som, áno, to sú peniaze. Čiže to si beriem, $8. No a môžem ísť na ďalšiu hodinu. Sixpack, okej, že dobre. Dobre. Nič ma nezaujíma teraz, chcem ísť na matiku. Kúkaj, tu je John Cena. John Cena, serus. John Cena a 50 Cent do jednej školy chodia. Kokos, to som nechcel. Ale ľudia, vykopal som si tu takúto dieru, no, ktorá ma dostane do laboratória. Bože môj. No nič, idem na angličtinu, opäť budem mečkať strašne veľa. Tu English. Vám som vítajte, áno. Takže, no a ako som povedal, v dnešnom dieli bude bitka, čiže síce mám nového charaktera, ale bitka bude tak, či tak. No, poďme do laboratória. Ja až môžete si všimnúť, že vôbec nie som dobrý žiak. Vymeškávam tu hodiny jednu za druhou. Ale tak čo už? Čo už? Come on and take a seat. To je to ten z Breaking Bad. Ten učiteľ. Vyzerá jak on. Wake up, six pick. Ja, dobre, ja som nechcel spať. No, let me sleep. Ohoho. Čo chceš zase? Ježiši, on ma ide zbiť. Bam. On ma ide zbiť. Dúfam, že ma nezbije. Že ja zbijem jeho. Čo chceš? Ne. Ne. On ma tu bude naháňať teraz. Ježiši. Čo chceš? Slabko, slabý si. Čo je? Ne. Musím zdrhať pred ním. Och, čo robíš? Čo robíte, pán profesor? OK, ja si tu zažerem túto kukuricu. No, super. OK, jazyky. Ach, teraz mám problém kvôli tomu. Teraz mám problém, ježiši, že som spal na hodine. Ne. Každý učiteľ pôjde po mne. No. Kde sú tie zíry? Tu je jedna.
Laboratórium. Ne! Bože môj, rovno učiteľka tu. Ne, mám zníženú popularitu. Idet. Čo sa deje? Ja sa ešte zrútim, ja som sa zrútil. A minus, ok, aspoň mám lepšiu popularitu zase. Zas a raz som tu. No poď. Evidence of... Slnce, yeah. Bože môj. Six pack. Ježiš, on ma suspendoval. Čiže ja nebudem chodiť do školy. Aha. Bože, ja som si teraz spomenul na dačo. Ja som mal zbiť to tu. Do 6. Do 6. keď to stihnem zbiť. Ach, hej, pek. I know that. Ježiš, už mám. A s hviezdičkou. Už mám najlepšiu popularitu, aká sa dá. Dobre, ľudia, ja sa idem vyspať. Keďže nebudem chodiť do školy. Na tento týždeň. A vlastne je to dobre pre mňa. Hej, lebo sa môžem pripraviť na tú bitku, čo som chcel, hej. Je piatok. Čo to už je piatok? Pre chvíľou bol utorok. Six. Thank you. Thank you very much. Dobre, ľudia. Idem. Mám 81 dolárov. Ty kokos, to čo sa tu deje? Mám 81 dolárov. Čiže idem. Ty čo chceš? Ty čo chceš? Ok, rýchlo head. O, tu je taký väzeň. Tu je voľaký väzeň. Ty skade si zdrohol. Ešte s vidličkou, daj to si. Hey, Six. No, that's my fork. Nie, je to moje. Moje je to. Čo je? Čo je? Ok, čiže, nie. Netreba na záchod, je toto možné? Akože, halo, halo. Počkať, asi viem, kde nájdem to autiak. Asi to tuším. Aha, tak asi nie. Asi nie, bože môj. Oh. No ja sa poštím. Ja sa poštím, tu nie je nikde to alťák. Och, už mám zniženú popularitu. Ne, ty čo chceš? Public, čo? Veď to je môj otec. Dobre, tu máš 5 dolárov. On mi ráno dal tých 5 dolárov na... Ne. Ako... Ľudia, vstávaj, vstávaj, vstávaj. Ľudia, toto je hrozné. Dobre. Ale... Idem sa ešte... Ohoho, 40 dolárov. Idem sa teda pripraviť na tú veľkú bitku. No a... Uvidíme sa o chvíľu. Oh, ďalšie peniaze. Kam nejak psa? Ne. Ne. Čo chce? Čo chce? Bam, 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 poďte. Ne. Fú, dobre, idem si kúpiť činku. Oh, tu sú ďalšie peniaze, čo sa to deje? Ja nachádzam len... A zrazu tu je toaleťák. Vtedy, keď ho nepotrebujem. Dobre, idem si kúpiť toaleťák do toho... Jak sa to volá? Do športových potrieb. Tie sú tu. Tak. No, ľudia. Ukáže tu činka. Tu je. Áno, 20. A cena sa nedala by sa.
Aj. Nie, to nechcem. Ani toto nechcem, ja chcem tú činku. Zrazu to stojí 30. Je jasné. No daj mi to. A zrazu to stojí 26. Dobre, ja to kúpim ači tak. Ja som to už na začiatku mal kúpiť za tých 20. Jar. Ok, mal by som byť na hodine. Viete čo, ja mám taký plán, že dojdem na hodinu s činkou. Dojdem tam, preleziem tú vec, ten plot, plocik. A proste by som úspešne tam mal byť. Čo sa deje? Ok, ja si beriem moju činku a idem hneď. Nie, veď ja som suspendovaný. Dobre, idem tu zdvíhať činku. Tak. Takže, pozdvíham si túto činku fajnovú. No poďme, už sa mi hýbú tie atribúty. Ja sa pozriem na toto. No, sila mám C-čko, agility D. Vieš čo, strength by to chcelo vylepšiť. Strength. No poď. Vyspím sa, hej, aby som vládal. A bude veľká bitka. Dozdvíjam túto činku. Tak. No poď. Ideš. Tak. Ľudia, to sa absolútne nič nedieje. Abo čo? Neviem. Nejde to. Ok, teraz som na pláži. No čo? Ľudia, mne sa to vôbec nehybe. Tá sila sa mi to nezdvíha. Tak. No poď. No, hlavne, že mám popularitu A minus, ale nič z toho, keď sa to nezdvíha. Poď. Ježiši, a jak si to mám? Ešte je tu jedna možnosť, že keď budem prenášať veci nejaké, že proste zoberiem nejaký stôl alebo dačo a budem ho prenášať. Oho, kúkaj na ten môj obličok, fajn, vy, ty čo chceš? Ne, policajt za mnou ide. Ľudia, mňa už aj policia stíha. A nejaký tento pán? Haló, pane? Nie, ty čo chceš? Nie! Plne všetci idú teraz. No konečne sa mi to pohnulo. Tá sila C+. Nie, vstávaj! Vstávaj, tu je vojak! Kde zmagam? Vieš čo? Však ja som suspendovaný, na to si zabudol. Ty hlupák škaredý. Vojacky, yes. Je to tam, Tupek vyhráva tento boj. Hej, kebyže som utekol, tak by som nebol tu. Tak idem spať. Zase je piatok. A mám strašne zlé známky. Ok, ja som späť, už som sa vyspal, ako môžete vidieť. A teraz, pár sekúnd, bude nasledovať veľká bitka. Presne tak. Čo chceš? Bude nasledovať veľká bitka. Ou, tento skateboard si zoberiem. Nie, tam je ten policajt, čo ma chcel zložiť. Bam.
Tak, idem sem domov sa vyspať aj. Haló, čo ti švíháš, ak sa vyspí. Viete čo, toto je presne čo som hovoril, že... Nie. Že zoberiem tú posteľ a budem ju prenášať. Hej, strength. Vidíte, sila sa mi už dala na bečko. Hej, síce mi to uberá z energie, ale takto môžem v kľude prenášať veci. Hej, čiže to je super. No poď. Tak, položím to sem. Tak, zase sa vyspím, tak. No poď. Poď. Dobre, to je jedno, kašľam na to. Ľudia, ešte tu si môžem... Mám 140 peňží. Zmením si tento môj študentský oblečok. A dám si... Viete čo? Čo si dám? Kúkaj na tú mikinu. Takto. Potom toto si dám. Ľudia, som späť a... Okej, díky oco. Pozrite sa na mňa, ak vyzerám. Kúknite sa na mňa. To čo tu je, tá motorka? Ale ja som... Najväčší frajer v škole. Kúkaj na mňa, tu sú peniaze. No a hneď mám vrátené peniaze z toho, čo som sa oblíkol. Kúkajte na to. To je oblečenie, v ktorom sa budem biť. Môj nový bitkársky outfit. Kúkajte na mňa. Mám tam som najväčší frajer v hre, v škole, proste všade. Vy čo chodíte za mnou? Tak a teraz bude veľká bitka. Ja, kúknite sa na mňa, ak som sa vyzbrojil. Nijak. Ej, ale proste, jak som sa obliekol. Kúkajte na mňa, ľudia, som teraz najväčší frajer v škole. Ja si tu niekoho odchytím. Odchytím si tu napríklad... O, ty čo za mňa vidíš? Tak... Viete čo? Koho zbijem? Tento učiteľ vyzerá hodný bitky. Tak... Kúkajte. Na najväčšieho frajera v hre. Koho si odchytím? Toho tu. Ty. Aj ty. 3, 2, 1. Poď. Bum. Nie, poď sem. No poď. Čo je? Poď sem. Čo chceš? Ty, John Cena. Bum. Nie, žiadna nebude. Veľká bitka, ty kokos, to čo zrobil on? Poď, vstávaj. Pam. Krásne, vstávaj. Vstávaj a zdrhaj a teraz. Nie. Fú, poď. Teraz ma zložil. Nie. Táto veľká bitka, na ktorú sa čakalo. A druhýkrát. Uuuu,
presne tak, aj keď to vôbec nie je pravda teraz. Ale ja som si ho vyhliadol, ježiši. Mr. Emerson, no jasné, čo dostanem, jaký trest? Jaký trest? Hoci aký trest dostanem, aj tak to budem byť? Nešiem cigel, bius. Poď, since. Zase nepôjdem do školy. Ľudia, viete, no, to ani neviem, kto je, ale viete, čo to znamená. Tu je veľká čajočka, hej, six. Aj, to bolo už dávno, to som bol starý ja. To som bol starý ja, toto som nový ja. Kúkaj na môj outfit, kúkaj na to, jak sa prezentujem na verejnosti, no a prezentujem sa tak, že... To je môj oco, jasné. Ty si Bart Simpson. Kúkaj na tie vlasy divné. Hej, Bart. Bam! Bam! Ty čo chceš? Ty kto si ty? MDK? Ty si ten vývojár hry? Fú, nie. Ľudia, neni možné, že mňa takto slavného tupaka, hneď bam! Nič. Alebo ako sa volám v hre Sixpacka, tak to niekto zbije. Toto nie je možné. Už viem, čo robím. Tak. Ne! On ma zražil! Zasran. Som fucking money. Christopher gets his smoker cue. Chlapče, ja... Poď sem. Tak. Čo chceš? Mňa tu každý bije. Ok, ľudia, rozhodol som sa, že koniec tohto dielu. Koniec. Shame, you didn't pay for private. Pull the plug. Ma vyťahnete z toho? Ty čo mi tu rozpráva zrazu? Pred chvíľou mi to hovorila, že ma vyťahnu zo zasúky a že skapem. A teraz je tu veľká kamarátka so mnou. Hej, ty. Presne ty. Chi Long Yu. Taká číňanka. No nič, ľudia. Ako som povedal, končím teda iba tento diel, samozrejme. Bam. Iba tento diel končím. Jak som je naložil. Krásne. Bam. No čo? On vás kapie. Ja som ju zabil v nemocnici. Pozrite sa na to. Ona je mŕtva. Ale viete, kto bude ešte mŕtvý? O chvíľu. Ona fakt zomrela. Čo? Dobre, ľudia, vidíme sa na budúce. Vidíme sa na budúce, zatiaľ, čaves.